Takže ahoj, tu ďalšie video na mojom kanáli a je to vlastne poďakovanie. Takže ďakujem vám za to, že môj kanál má maximálne 2 hodiny a mám tu 3 odberateľov, takže chcela by som vám povedať, vlastne poprosiť vás, aby ste mi dávali odberateľov, lebo potrebujem mať odbery. Moc vám ďakujem za to, že mi dávate odbery a že si pozeráte moje videá. Na jednom videu mám 30 pozretí za 2 hodiny. Akože fakt, akože super, takže ďakujem vám. A chcela by som, aby ste ďalej pozerali a ako odberali moje videá a veľmi vám ďakujem. Ahoj.